Ideálne počasie to zrovna nie je. Však ale zvládneme volačo. Strýbok z cukru nie je a ja som zvyknutý strieľať v daždi, takže naozaj nás to nerozhodilo. A postupne pršať prestávalo, takže nakoniec to bol v celku príjemný deň, čo sa počasia týka. No a teda toto je najnovší vlastne strelnicový prírastok. Je to krátky strýbok A3S s tou 5,5 palcovou hlavňou a s výsuvnou zásuvnou pážbou. Je na ňom nahodený ten lacný Vector-Optik kolimátor. Úplne to postačuje na to, na čo je tá zbraň momentálne určená. A vpredu je makpulácka rúčka, makpulácky grip. Na hlavni je namontované prasiatko, hlavne nech to teda fúka všetky plyny smerom dopredu od strelca. Pri tej krátkej hlavni je to príjemné, nemôžem na to povedať nič zlé. Ja mám celkom rád Strýboga ako nejakú PCC platformu, alebo ako by som to nazval. Aj keď môj, ktorý dúfam, že o nejaký čas pribudne, bude v trošička inej konfigurácii. Určite tiež chcem tento kratučký 5 palec, aby sa zmestil do ruksaku, ako ste teraz mali možnosť vidieť, ale bude bez prasiatka, bude tam menší handstop alebo menšia ručka, iný kolimátor a hlavne za mňa lover na glockácké zásobníky. Mám ich doma v celku dosť a nepotrebujem dokupovať ďalšie, takže toto určite. Na tejto strelnicovej hračke je nahodený jednobodový veľmi jednoduchý popruh s QDčkom. Príjemná záležitosť. Na tieto krátke zbrane netreba motať nejaký trojbodový, aj keď osobne mám dvojbodové najradšej a možno aj ten jednobodový. Tento je tak zvláštne nastaviteľný, nedá sa tá zbraň v podstate priťahnuť úplne na telo, tak ako to mám rád. Takže možno by som zvolil ešte nejaký trošička kratší variant, ale svoj účel splní, zbraň vám nepadne na zem, ani vám neplandá pri kolenách. Samozrejme, popruh zvyšuje bojovú hodnotu zbrane. Nejaké technické informácie o krátkych strýbogoch sa dajú veľmi ľahko vygoogliť, takže do tohto sa nejak púšťať nebudem. Za mňa len poviem, že tá spúšť už z výroby je veľmi príjemná, krátka, nemám s ňou vôbec žiadny problém, nie som nejaký fajnšmeker na spúšte, že by som to musel meniť alebo sa s tým nejak hrať, nie, proste keď ti spúšť nevyhovuje, tak viac trénuj. Pokiaľ nenaháňaš stotinky sekúnd ako nejaký športový strelec, proste viac trénuj a uvidíš, že tá spúšť sa časom zlepší. Čomu sa však chcem povenovať troška viac, tieto naozaj krátke PCCčka a PDVčka s hlavňou okolo týchto 5 palcov, 5,5, možno ešte menšie, mi prídu ako výborná tretia zbraň do rodiny, alebo ako rozšírené EDCčko. A hneď vysvetlím, ako to myslím. Ďalšia zbraň v rodine nemôže byť zlá vec. A v prípade týchto krátkych PCC, PDV, krátkych karabín na 9-kové náboje, to platí dvojnásobne. Totižto sú veľmi jednoduché na obsluhu a na streľbu, nemajú v podstate žiadny spätný ráz a aj menej trénovaný alebo fyzicky menej zdatný jedinec aj po krátkej inštruktáži s nimi dokáže nastrieľať pomerne presne. Pokiaľ sa naša myseľ rozbehne takým tým preperským smerom a začneme rozmýšľať nad tým, že sa zhoršuje bezpečnostná situácia všade okolo nás, takáto dlhá krátka zbraň hodená v ruksaku pri laptope proste dáva zmysel.
ani nejaká tá veľmi pomalá balkanizácia spoločnosti a zhoršovanie tej bezpečnostnej situácie predsa nemusí znamenať, že zo dňa na deň nepôjdem do práce. A práve v týchto úvahách naozaj začína takáto krátka, dlhá dávať zmysel. Teraz si predstavme taký scénár ako zo zlého filmu. Už je okolo nás horšia bezpečnostná situácia, naozaj oveľa horšia. Už občas aj v správach počujete o nejakom tom rabovaní, streľbách, vyčíňajú gangy v uliciach. Ale ešte stále to nie je tak zlé, aby ste nešli do práce. No a tak ste v mieste výkonu vášho povolania a práve tá firma alebo kdekoľvek to bude, sa stane terčom nejakého útoku, rabovania, niečoho. Proste zrazu tam máte zle, nepríjemne a nenávistne naladených ozbrojených ľudí a vám ide o krk. Samozrejme, moja skrytá krátka zbraň je v podstate stále po ruke a dokáže toho vyriešiť veľmi veľa. Avšak takéto PCCčko vybrané niekde zo skríše alebo z ruksaku, v ktorom nosím aj obed, dokáže moje možnosti podstatne rozšíriť. A ako vravím, kým platia aké také zákony, podľa platnej legislatívy ju stále mám so sebou, pekne napísanú na Ačko, skryto, nikde nevidím problém. No a samozrejme, pokiaľ by v našom preperskom scenári zákony prestali platiť úplne a štát prestal vynúcovať svoje práva a povinnosti, no tak môžeme mať stále buď skryto pri sebe, alebo už viditeľne. Záleží od situácie samozrejme, ale zase treba nad tým rozmýšľať, pretože viditeľne nosená dlhá zbraň môže určité osoby odstrašiť a odradiť od ich zlých úmyslov. Naopak môže zo mňa spraviť oveľa väčší terč. Povedzme si to tak úplne otvorene a úprimne. Málo kto z nás trénuje naozaj veľa s tou krátkou, toľko, aby s ňou bol ako Jeremy Culek. No a niečo dlhé, niečo, čo si viem založiť do ramena, bude proste vždy ľahšie na ovládanie. V stresovej situácii práve s niečím takýmto dokáže byť efektívnejší. Ale vravím, zás záleží od tréningu, od situácie. Nie je to vôbec jednoduchá ani krátka téma. Rád zamestnávam svoj mozog takýmito hrami, čo by, keby, akú zbraň použiť a čo, vymýšľať si rôzne scenáre. Skúste to aj vy, skúste sa nad tým zamyslieť a podľa toho si viete vlastne prichystať aj tréning. Samotná zbraň vám predsa bez tréningu bude v podstate na nič. No a keď si poviete, že všetky tieto scenáre sú vlastne hlúpe a vy tú zbraň chcete len preto, že sa vám páči, tak si choďte pre nákupko a kúpte si ju. Za mňa je výborná. Takže oči na cieľ, prst na spúšť a trénujeme ďalej. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa. Čaute.